Mesto Nové mesto nad Váhom vyhlásilo ešte v novembri minulého roka prvé kolo výberového konania na pozíciu vedúceho odboru školstva. V tomto termíne sa žiadny záujemca neprihlásil a mesto tak pripravilo druhé kolo je to práca vo verejnom záujme. Samozrejme, uchádzač, verím, že, že budú uchádzači, ktorí majú záujem o rozvoj školstva v našom meste a zároveň, okrem toho, že je to vedúci odboru školstva, plní aj funkciu školského úradu, takže je tam povinné vlastne pedagogické vzdelanie druhého stupňa plus minimálne 5 rokov pedagogickej praxe plus ďalšie náležitosti, všetko je uvedené v podmienkach. Záujemcovia o túto pozíciu mohli podávať svoje prihlášky do pondelka 13. februára. Tie budú následne posudzované a vyhodnotené. Následne bude vymenovaná komisia, ktorá odkontroluje a posúdi vlastne zaujemcov všetky, všetky doklady, dokumenty a tí, ktorí budú splňať podmienky, budú pozvaní na uh, ústne prerokovanie a, a so samotným záverom. Verím, že uh, dopadne to tak, že budeme mať nového človeka, pretože súčasný vedúci končí. Urobil pre školstvo nové mesto skutočne veľa dobrej, dobre odvedenej práce. Verím, že minimálne v jeho šlapajach bude pokračovať nový človek. Podľa našich informácií boli doručené celkovo tri žiadosti o pozíciu vedúceho odboru školstva. Kto nahradí v tejto funkcii Dušana Heberiho ukážu najbližšie dni a my vás samozrejme o novom vedúcom budeme informovať. David Cvitač, Televízia Pohoda.